Došiel som nastoliť spravodlivosť, nakoľko som sa rozhodol už doma, čo som nevládal psychicky, tak som musel dojsť sem do Bratislavy a rozhodol som sa čakať pred prezidentským palácom kvôli tomu, aby som nastolil spravodlivosť za to, že ma okradli o celý majetok. Okradli ma, ako cigáni ma okradli, čo si napísali na svoju firmu a údajne to predali bývalému policajtovi. Jeden policajt, čo dáva na bytovom podniku ako tipy, tak ten dal tip ako tým cigáňom a ešte aj bývalému druhému policajtovi. Týmto som stratil ako byt. Nedostal som ani 1 euro za trojizbový byt, ani za garáž a za garzonku len 4,5 tisíc a pritom ešte mi dlhuje 9,5 tisíc. Bolo to na súde a na tom súde dali zapravdu len im, bývalým policajtom dali zapravdu, ako Čabovi Meňhartovi dali zapravdu. Tak ako už som to nevládal, tak som kvôli tomu došiel sem, že aby ma vypočul aj pán prezident Kiska, že nech mi pomôže on a chcem skončiť aj s korupciami, chcem proste nastoliť spravodlivosť, aby pozatvárali tých, čo okrádajú ľudí. Chcem, aby skončila ako exekúcia, aby nedávali ľudí na ulicu, lebo veľa ľudí je na ulici. Kvôli tomu bojujem. Chcem, aby sa pridali ďalší ľudia. Nech sa pridajú. Nech sa neboja títo ľudia. Nech už konečne začne tento boj proti tomu. Čaká dovtedy, dokiaľ ma nevypočuje pán prezident Kiska. Dovtedy tam budem čakať. Dokiaľ proste aspoň na tých 15-20 minút nech ma prijme, nech ma vypočuje. S tým chcem dosiahnuť. Možno, že dosiahnem, možno, že neviem. Ale kebyže by sa pridali viacerí, tak možno, že by nás vypočul.